Nazdar priatelia, boli sme navštíviť Banské múzeum. Bolo to zaujímavé, tak celkom mi prišlo, že tí baníci to mali veľmi ťažké v minulosti. Možno dnes už až tak nie, ale v minulosti určite áno. Nadreli sa tam jak také kone, čo vám poviem. No, nevadí. Teraz sme v Rožňave, najedli sme sa, kavičku som si dal, už som zase spokojnučky. A môžeme ísť hurá na Betliar. Tak poďme. Tak priatelia, dorazili sme na Betliar, chytili sme tu zrovna polovnícky deň, takže sme si obzreli polovnícke veci, prešli sme sa po parku parádnom, celkom fajná prechádzka na dobrú hodinku, dve. A kúpil som si čiapku. Napíšte mi, ako sa vám v nej páčim, či je fajn, alebo nie. Priatelia, držte sa a čaute.